Zdravím vážení diváci od informačného videa, ktoré sa bude týkať vlastne začiatku novej takej relácie, ktorá začne konkrétne bude uploadovaná zajtra a ráno, neviem koľko sa bude uploadovať budem uploadovať asi takto cez mobil, bude to vlastne Good Morning. Bude skôr tá relácia, budeme natočiť ráno cestu do školy, lebo sa mi vtedy strašne rečniť o proste len takým nahrávanie. Možno bude tam aj moja sestra, pretože chodí so mnou tiež do školy, to dozviem také krátke info. Budete to proste, viete, takže je vás zdravím, treba samozrejme a to čau. Ale dnes, tam, dobre, čau. Pa. Nie je okej, ani metrofil, ani heterofil, nie, som heterosexuál. Čau.